Čaute. Čaute ľudia. Moje meno je Matúš. A moje meno je Nikolás a my vás vítame pri hre Minecraft a práve teraz hráme survival game. Budeme utekať z tamtej hore. Vidíš ho, Nikolás, z tamtej hore? Ale ideme na tú nastred, aby sme si nechali nejaké veci. Tak poď na stred a nejaký sa stretneme. OK, už sa si nahrá. Jedno tým. OK, máme chestplate, četinu. Zabili ma, boha. Matúša mi si zabili, takže som si iba sám. A idem za mňa. Nejdeš ma, Matúš? Počkať, iba si ťa nájdem. Pekne, pôjde ti, budem hovoriť, kde sú česty. Hen tam je jeden. Ako vám letí, či čo? Nie, tu som ja. Nie. Tu je jeden, poď, tu je česta, zabij ho, poď rýchlo, máš ho. Je tvoj. Bijem, aha, dobrý. Ona zabije ešte, ne? Akože je. Poď, máš ho, poď, plakaj. Krásne. Poď hore do domu, poď do domu. Nie, tam už. Aj, poď sem. Môžem sa nahrať. Poď. Pozor, tam je niekto nahore, ide hore. Ale kašli. Pozor, tu je hore, poď. Kde? Kde si ty? Doliči. Tu sú dvaja, nad tebou. Pozor, za tebou, dole. Kurník. Ja utekám. Aj zdrhaj, kámo. Ešte ma naháňa? Už nie, v pohode, poď, otoď sa. Ja posrom mám vidieť taký menší parku. Tu sú dvaja na strede, traja sú na strede. Ale sú tým. To nevidím, že to nemá prevahu, to nemám šancu vôbec. Poď sem hore na túto horu, poď sem hore tam. A čestka. Na 100% bude oné, už prázdna. A není, je meč. Aký? Kamenný. To by som mohol mať vyhraté. Tu je jeden bez čapici. Tu je tiež jeden s kamenným mečom. Pozor, počkaj, kde si? Je to si ty. Poď na ňo, poď, otoč sa. Poď, dáš ho. Dobrá, poď, ber si veci. Ako so šťastím si. Ja nemám jedlo. Poď, na zemi sú nejaké, nie, to je meč a šíp. Poď sem, Niko, poď sem. Ja mám dve srdiečka. Poď rovno. A tu je česta, vidíš? Tu na tom strome je česta. Otoč sa, doľava, za tebou. Na tom strome, vidíš ten strom? A tu je česta. Aj tu by pod vodou mala byť, počkaj tu. Ideme sa kúknúť pod vodu, počkať. A kde? Neviem, oný kamarát mi vždycky hovorí, že tam je čestka, ja neviem, kde je. Nechoď tam, poď. Poď hore, poď, v pohode. Nikto. Prepáčte, ospravedlňujem sa, mám trochu sopel. A dneska je silvester. Koľko som zabugoval. To prčí, dobre som tam. No poď, ideš, poď, musíš. Krásne to ide. Potrebuje jedlo diváci. Tam je hráč. To je debil. Kde? Ježíš, ja nemám jedlo. Aj po stromoch. Aj tu je ešte jedna. Tuto. Kde? Tuto. Kde? Tu za tebou. Za mňou? Rovno. A tuto. Tu hore je za tebou. Hore? Tuto. Aj. Nič. No, balička asi teda. Počkať, jedného ti tu nájdem. To nemám šancu, ja mám dve srdiečka, mám strašne málo jedla. Tu je v strome jedna česta, ale to si už vybral. Idem do tohto domu. Tam už bol jeden. No, a je tam? Neodišiel. Mohol by si sem počkať? Áno, mohol by si sem. Hej, Niko, kde si? Vidíš tú loď hore? Vidíš tú loď? Loď? To je nejaká, počkaj. Poď von. Poď sem. Rovno poď. Rovno, idem. A tam je taká, počkať, stoj. Aha, vidím to.
No, tak poď rovno. Poď rovno za ňou, choď. Ale nie hore. Nechod na kopec hore, iba pod ňu choď. Ja tam počkaj, tam nevidíte čestky? Áno, a tam hore je kopec. Kopec je tam. Kopec, no. Máme za... Áno, mami. To bola moja mamina, sorry. A na ten kopec choď hore, pozor. Ja to zobrala. No, prepáčte, tak sa odpojíme, dáme lobby. OK, takže diváci, toto by bolo na dnes všetko, ale ideme ešte natočiť ďalšiu epizódu. Takže sa majte. Čus.